Chcela by som sa s vami podeliť o moju skúsenosť s vožkami. Dlhé roky s nimi bojujem, snažím sa pestovať bez chémie, robím rôzne rastlinné výluhy, striekam, ale problém je v tom, že to funguje len čiastočne a treba to pravidelne a často opakovať. Tento rok som vyskúšala inú verziu. Zasadila som k rýbezli bazu. Nechala som iba jeden výhonok, keď sa pozriete, jeden jediný. A všetky vožky, ktoré boli v okolí, sa premiestnili na tú bazu. Tu mám moju rybezlu. Ako sa môžete pozrieť, je úplne zdravá. Žiadna vožka na nej nie je. Všetky sa jednoducho sústredia na bazu. Takže na tej baze ich môžete zlikvidovať, postriekať a oni tam znovu ďalšie nalezú z okolia. Vždy som mala problém aj na slivke, na jabloniach. Tento rok aj jablone mám čisté bez vošiek a takisto aj slivky. Takže doporučujem vrelo vyskúšať.